Víkend patril na strelnici športovo-streleckého klubu Royal ďalšiemu ročníku otvorených majstrovstiev Slovenskej republiky v streľbe z predoviek. V Komárne sa zišlo 99 pretekárov zo Slovenska a z Maďarska. Súťažne sa strieľalo s krátkými a dlhými zbraňami v 12 disciplínach. Súťažiaci museli v priebehu 30 minút čo najrýchlejšie 13 krát trafiť kruhový terč. Rozhodcovia mali za úlohu vyhodnotiť 10 najlepších zásahov, ktoré padli v priebehu tejto dvojdňovej súťaže. Spomedzi Komárňanov, členov domáceho klubu Royal, si najlepšie viedli Lajos Salai a Jánoš Tárnok, ktorí v troch disciplínach stáli na tretej priečke stupienko víťazov. A Peter Elek, ktorý v kategórii perkusná pištoľ získal dokonca striebro.